Krásny deň vám všetkým želám. Dnes si urobíme taký maskovací deň. S touto maskou je to rúžová ilová maska. Mnohí ju už poznáte a ju používate. Táto maska je vhodná pre všetky typy pleti. Rúžový il, ktorý obsahuje, je také veľmi jemnej a teda rúžovej zamatovej textúry a táto maska má krásnu vôňu vďaka prísadám, ktoré obsahuje, ktorými sú pivónia a čajovník. Je to maska, ktorá hĺbkovo čistí našu pleť od všetkých usadenín a nečistôt a tiež aj absorbuje kožný tuk, všetky toxíny a baktérie, ktoré sa v našej pleti nachádzajú. Navyše je to maska, ktorá redukuje tvorbu mazu pre tie, ktoré máte masnejší typ pokožky a tiež zjemňuje pory a podporuje tvorbu kolagénu na našej pleti. Túto masku teda môžeme používať ako aj ostatné masky 2 alebo 3 krát za týždeň. Môžete si ju teda aplikovať na vyčistenú pleť. Nechajte si ju pôsobiť minimálne teda 10 minút a môžete potom relaxovať, oddychovať alebo kľudne aj pracovať. To je len na vás. A je to maska, ktorá zjemní vlastne vašu pokožku, vyživí ju, osvieží a je dermatologicky testovaná a neobcháva pory. A túto masku si teda budeme aplikovať na vyčistenú pleť. Ja som si už vyčistila pleť s týmto čistiacím gelom z rady Time Vines 3D a spolu so sonickou kefkou, pretože v tejto kombinácii je čistenie pleti najúčinnejšie. A na vyčistenú pleť si teraz nanesiem masku a na masku použijem tento silikónový aplikátor. Je to veľmi praktické, pretože si nezašpiníte prsty a veľmi ľahúčko a dobre sa to s ním nanáša. Takže na ten silikónový aplikátor naniesť a takto si vlastne rozotriete teda tú masku po pleti. Len na porovnanie pre tie, ktoré napríklad používate hĺbkovú čistiacu čiernu masku Clear Proof, tak táto maska nesťahuje tak ako tá čierna maska. Je taká jemnejšia, máte pocit menšieho alebo slabšieho pnutia na pleti, preto je teda vhodná aj pre pleť, ktorá je taká jemnejšia alebo suchšia, pretože naozaj menej sťahuje tú pleť ako čierna čistiaca maska. Má takúto jemnúčku, táto ilová maska má takúto jemnú rúžovú farbu a naozaj krásne voní, veľmi je to príjemná vôňa. Takže pre tie, ktoré by ste si chceli vyskúšať túto hĺbkovú čistiacu masku alebo budete mať nejaké otázky, veľmi rada vám aj pošlem vzorky, alebo ak by ste si ju chceli zakúpiť, tak mi kľudne napíšte a rada vám ju pošlem a poviem vám o nej aj viacej. Takže asi takto, vyhneme sa okoliu očí, nedávame do úplnej blízkosti. Takže tak. Masku si necháme teraz spôsobiť minimálne tých 10 minút. Ja si zvyknem nechávať aj viacej. A potom po uplynutí času si masku zmiete teplou vodou, alebo teda takou vlažnou, ale nie studenou, takou príjemnou teplou a dokončíte svoju bežnú starostlivosť, ktorou je vlastne hydratačné tonikum, ktorou pleť krásne dočistíme a zároveň dohydratujeme, aby sa v pleti udržala vlhkosť. A potom ja ešte používam, môžete použiť samozrejme super sérum, už záleží podľa toho, ktoré používate, či je to ráno alebo večer. Ja to mám nachystané fialové, takže super sérum proti práskam. A potom si dáte teda nočný krémik podľa toho, z ktorej rady takisto používate. Toto je nočný krém z rady Time Vines 3D. Takže to už len dokončíte svoju bežnú starostlivosť.
Takže verím, že tie, čo masku používate, ste s ňou spokojné a ak máte záujem o jej vyskúšanie, tak mi kľudne napíšte. Ahojte.